Zajímavá volba. Už se dá nastavovat, tak tím pádem myslím, že by to nemal být problém vůbec. Už teda len trošku goltivičko možno sem tam zahapruje, ale to by malo být OK. Menožové kolo, které začíná. A uvidíme, který z týmu si teda zvolia CT stranu, predpokladám teda CT stranu. Viete. Nebolo vidieť. No, myslím, že to budou Gunrunners, že zůstanou. Snažím se rozbehať. Ah, tak to jsme vo warmape, preto to nevidím. Tak. Byli jsme vo warmape, vďaka tomu jsme nevideli, koľko tí hráči žijú, ale už je to fixnuté. No a není to gečko, u mňa je to shift. A vidíme teda aj live a podľa očakávania teda, jak sa tu story si zvolia CT stranu. Vždycky Diko je na stred. Ujojojoj, nepríjemná rana z toho stredu, pozrite sa. Henry dostal na 27. To asi neočakávala, veľmi rýchly a pohodlný preko na bečkový plant. Zuhy v okne umiera, bude to pokračovať, je to tak, Devil si poradil, jak v okne so Zuhym, tak s Jekyllom. Bečkový dvera. Zatiaľ veľmi rýchly a akčný prechod na bečko. Ničí extatus. Excelentně, Devil pokračuje, dá, toto naštěstí byl Barbie, lebo už jsem se zákl, že Devil si připísal skoru kvadru a poslední kill na zem neuvěřitelný. Hello. No a velmi pohodlné prvé pištolkové kolo v podaní týmu Gunrunner, sorry, prechodom na B. Nedali absolutně žádnou šanci u extatus. No to bylo na můj vkus až příliš jednoduché, moc jsme to neviděli v tomhle kole, nic moc u čeho bych se mohl nějak zabavit. No, okrem teda Maestro alias Devil, ktorý ukázal, že s Glockom a USPčkom dokáže veľmi pekne switchnúť a trošku porobiť problémy celému týmu. Zas pokus o vyrašovanie dlhej nevyšiel úplne excelentne Rayovino a Devil si poradil aj s týmto hráčom. Tak to dokonca hitnuté na polovicu, pravdepodobne nejaké preskakovanie na tom strede, čo sa Kaprzovi podarilo hitnúť. No, mám ešte nahoře. Pokud to není teda chyba u mě, jenom špatný týmy, tak samozřejmě, že vlevo jsou Gunrunners, zatímco si hráči jenom by měli pár fragů na midu, na baštík jako poslední zůstane s 5-7. Zkusil ještě zabít Barbieho, tomu nevyšlo. Na chvíli jsem se teda jenom zmátnul tím, že Extatus je napsaný vlevo, ale samozřejmě hráči, kteří ještě nedávno byli pod organizací No Fight z vlastního rozhodnutí přestoupili pod Extatus. Produkce se rozhodla, že nám trošku zpříjemní komentování tým, že nám bude dávat handicap na to, aby jsme dokázali komentovat v rámci sekund kvalitně, dokázali si uvědomit, který tým je který. Takže je to taký challenge. Ktorý sa stáva ale pomerne často na turnajoch, vidíme, pretože je to manuálne pridávané a ďaká nožom, keďže vyhrali Extatus. Pardon, keďže vyhrali nože Gunrunners, tak to tam ostalo. Zatím teda krátka pauza ve freestimu. Predpokladám, že čofila nám to aj produkcia zmení. Pauza nám dovolí teraz pravdepodobne nahliadnúť do taktiky týmu Gunrunners, ktorí z 1900 po Frostbite teda asi kupovať nebudú. Z Frostbite sa dá nakupovať, takže vidíme, že pištolky budú maximálne v základe, úplne default. No neviem, jestli tam Kaparzo má na zemi nejakú zbraň, nebo jestli vyslovene šetří na AWPčko pro sebe. Ja tam žiadnou nevidím, jak proklikávam po té spawnu, takže Kaparzo asi ešte pôjde krátce. Kaparzo aktuálne nemá ešte teda kúpené nič, teoreticky je možné, že pôjde späť 250 vestu a helmou a granátmi. Uvidíme. Freestime bol cancelnutý, to znamená, že sa nám pustili, vidíme už odpočet freestimu a môžeme vrátiť späť do zápasu. No a vidíme tady, Team Gunrunners, jak nemá nakúpené vôbec nic, jenom jeden Desert Eagle. Vidíme 1600, nahoře tolik investovali Gunrunners do svého vybavení pro tohle kolo. A proto teda podle očekování oslíba z 5250, Jekyll má nějaký slušnější nákup, pravděpodobně se mu podarilo něco ukradnout, ukempit Jekyll.
Ale 2700 dolarů, čo je najviac a má pritom Deagle. Vidím, že aj Reo nakonec išiel do pištolky ďalšej. Rýchly prachot na tú dlhu a toto vyzerá byť veľmi pekne staknuté. Kaprazové questu umierajú. V tomto prípade Devil bude klikať na zahrádke práve z Uiho a ten bohužiaľ nevie si poradiť s Devilom, dokonca mu ani len neminul nejak extrémne veľa. Na tento Deagle veľmi pekne mieria, pozrite sa na to, Devil ešte takto. Super cez ten smoke, čo sa mu stalo osudným, že k tomu tam vedel poslať po 43. náboji aspoň jednu hlavu. Ale Devil mu hitlo na nepríjemné 4 healthy, tak to bude ešte zaujímavé kolo. Práve proti dvoma, ale Snack za Barbie, myslím, že s dvomi kalákmi by to proti týmto zvereniam mohli podstrážiť. Pokiaľ trošku rozumnejšie zahrajú, tak by to malo byť jednoduché. Snack pekne pokračuje a pozrime sa na to, Snack s double killom a Barbie len dokončil rea, tak nakoniec sa prekvapenie nekoná. No a jenom jsme si potvrdili, jak strašně těžký je dobývat Badland, i když je to v početní převaze a ještě k tomu se špatným nákupem, tak dva lidi z Michaelach strašně těžko se prochází na položené bomby na Bčku na Dustu. V tomto prípade ale plný nákup na obi dvoch stranách, takže konečne uvidíme nejaký round, ktorý by teoreticky mohol byť vyrovnaný. Otázka ostáva teda, jak sa s tým Gunnerness potrápia. Po pomerne veľmi jednoduché prvé tri kola v podaní Extatus. Jeho raz o pištolkovom, teraz trošku možno mierne zahaprovanie, čo sa týka pištoliek. By nám mohlo naznačiť, že zbraňové kolo by nemuselo byť pre Extatus až také jednoduché. Uvidíme, aká bude realita. Extatus sa do ničoho nepúšťa, pomaličky default bomba vyhodená. Pri shorte, nejaké tie presilovačky na strede, Snakes tesne míňa jedného z hráčov, na tom ide, konkrétne Nugeta a naopak vďaka týmto jeho pokusom o prestrel smoku získava zo pár hitov na svojej strane. Konkrétne na 68 healthov, Barbie vyzerá taktiež, že dostal pár hitov na 63. Pekné fleše smerom na Ačku a rýchly prechod questonov, aim je v tomto momente 100%, nenechal sa len tak zmiac, ale na strede Nugget úspešnejší, double kill a dokonca je Reo pekne speedu posiela Devilovi jedničku. Tak, všetko teraz stojí a padá na Kristanovi Kaprazovi a Webku a Kalach, ešte nebudeme kričať, predsa len Jackie iba dva healthy a ostatní hráči nechávajú ten Ačko vyplend úplne ideálne, ale hečko krásne letí na Kristanovi, ktorý mal malý lilinko healthov a posledný Kaprazov proti štvorici hráči, Gunrunners nebude mať šancu nič urobiť a Webko bohužiaľ misuje, okaží tá jednička zreja z tej dlhej a Gunrunners v tomto momente prvým bodom. No, on to na začátku vypadalo hodně nebezpečně, co Extatus vymýšlel na krátké, potom ale přišla série rychlých fragů od Nugeta na midu. No a kolo bylo rázem u konce, tam už by Kaparzo s Barbim museli vymyslet nějaký neskutečný Counter-Strike. Barbie měl navíc jenom 12 životů, to se nakonec nedaří. A Gunners pro sebe získávají první kolo, pořád mi to tam trochu mate, ty týmy nahoře. Haha, tie týmy hore, sem tam aby na trošku zaseknú pri tom komentovaní, takže nie je to úplne ideálne, ale mám taký pocit, že iba delay nám to ešte trošku stiažuje, za každú sekundu by sa to malo opraviť. A v momente, ak som to aj stihol dopovedať, sa to tak stalo, ak sa to už sú znova té a vidíme Kaparza, ktorý pekne otvára na Jekyllovi 3-1 aktuálne, skôr už je správne a dokonca opäť umierajúci Devil na tej dlhej, takže stav sa vyrovnáva na 4-4, ale nie na dlho, Nugget zabíja pekne Barbieho v katách, takže znova trošku ťažšia situácia pre Extatus. Ktorí v tomto momente budú musieť dobíjať traja. Tak Alachy, ale AWP-ko ešte je v ich podaní vcelku silná kombinácia. Vidíme, ako si s tým poradia Gunrunners. Vypadá to, že Extatus si teda rozhodl přiletovať na krátkou. Tady nám čeká úplne vzadu, úplne v rohu. Jeden jediný hráč. Sťažuje asi trošku viacej, ako by Extatus chceli. Poslední dva hráči, Questona Kaprazo, pekný popflash, Questonový nahezel. Vyzerá to tak, že s týmto taktickým kolom by to teoreticky ešte proti trom hráčom mohli zvládnuť. Kaprazo veľmi pekne mierí na tú dlhu, kde je jeden z hráčov, ale tam je AWP-ko, takže Nugget bude mať taktiež zaujímavú chvíľku. Uvidíme, kto bude trpezlivejší a poradí si s tým questom teraz. Nepríjemne mierí na tie schody, toho nebude mať zuhy ľahké a aj sa tak deje. Kaprazo dokonca veľmi pekný flikom na CT štart si poradil ešte s Nuggetom a posledné meno týmu Gunrunners, ktoré pôjde dlhé. Meno, ktoré absolútne nemohol zdať, kto je to. A to je Beast King, aha, trošku ma to miatlo, tam žišli nejaké čarimary, čarbanice, ale Beast King v tomto prípade bohužiaľ čeli Questonovi, ktorý je evidentne ťažko najmovaný. A presne ako som očakával, ani takto 2 vs 3 to nebude na dobitiačka veľmi jednoduché po plente. Kaparzu aj Queston sú
Pekelná kombinácia, duo Infernal, ktoré si dokázal poradiť s Gunrunners a čo na to viac povedať, no. Musia ísť dvojka, toto questom na strede vyzerá, že veľmi pekne vypapa triple kill a Gunrunners nemali absolútne nárok a pozrite sa na to, Quadra. Jediné, čo ho delilo od Aceu je Barbie, ktorý poslal jednotku negatívne na schody a zatiaľ teda naozaj veľmi jednoduché kolo a jediné kolo, ktoré Gunrunners dokázal dať, bolo zbraňové, ktoré by človek povedal, že by sme čakali, že bude jednoduchšie. Ale nakoniec nie, Exatu sa dokázali vrátiť späť do zápasu a zatiaľ to pre Gunners vyzerá veľmi nepríjemne. No a tím, že Gunners jedno kolo vyhráli a prohráli, tak teď nemají vůbec nic, musí jít do Eka znovu. Nebo doufám, že jsem to teď nějak nepokazil, Exatu si s tím vůbec neláme hlavou, prochází přes dva velmi rychlé fragy na dlouhou. No a tady je zase, bude čekat jenom pár hráčů týmu Gunners. Nuget mezi tím ještě zvolil takovou cestu přes Nuk, kde na něj ale čekali tři hráči, kteří si to pěkně pohlídali. Poslední muž zůstává Jekyll, ten jenom umře na midu a zase úplně v pohodě čistý kolo pro tým Extatus. Easy peasy, clean and easy. Gunrunners v tomto momente teda plný nákup, ale uvidíme. Mali by ho jednoznačně rád, jak si vůbec pomyslet o comebacku. Ak sú premyslieť si nejaký ten návrat, tak teraz je to kolo, ktoré potrebujú dať. Vidíme teda dokonca Snakesa, ktorý volí Get Right taktiku. Tria hráči, ktorí majú čistý nákup automatov a AWPka a on ide do 590-ky. To môžeme vidieť, myslím, že iba u jedného prohráča na svete a tým je Get Right. Videli sme to aj teraz nedávno pri zápase proti Navi v Prolíge. No a minúta 20 dokonca, pomaličky default, Extatus, tí sa do ničoho nepúšťajú, bomba pomaly na shorte. Vidíme prípravných hráčov pri Xboxe, to pravdepodobne bude nejaký ten smoučík na CT štart a skôr asi fake, ktorý bude putovať smerom na A. Zdvojené Bčko. Jekyll Zuhy nablízko priamo na plente, to môže byť pre Ačko veľmi nepríjemné, pokiaľ sa podarí Devilovi zabiť na plente a pozrite sa na ten krásny headshot Skalaku, ktorý posiela Rayovi na plente. Ten sa pokúsil vyskočiť plentu naspäť na šikminku a to sa mu stalo osudným. Štyria hráči Gunners teraz budú musieť dobývať Ačko proti petici žijúcich hráčov Extatus, to nie je nič príjemné. Videli sme, že nemali problémy Questen s Kaprzom sami dva a ustraží to proti trom, ale teraz Zuhy pekne vysiehol Snakesa, ktorý sa pokúsil 590 na tom ide niečo spraviť. Na schodoch vysúva, ale Barbie a toho stálo život. Pokračuje Biskin, ktorý zabíja Questona a nakoniec to znova bude Kaprzo, ktorý bude čeliť s Devilom. Kaprzo umiera na schodoch a Devil zrazu prohrál sám proti štvorici. Zo pár sekúnd prešlo a z 5 vs 4 je 4 vs 1. Bomba veľmi pekne položená na Maruš, ale tu prichádza za schodov Jekyll, posiela veľmi pekne Skalaku jedničku za Maruš a rýchly defus, pozrime sa na to, nikto z Extatus nedokázal zabiť ani jedného dobijajúceho hráča. Gunrunners, ty dokazujú defusnúť bombu aj bez toho, aby mali defusky a nakoniec teda druhý bodík pre Gunrunners a to je presne to kolo, ktoré treba na to, aby sa dokázali vrátiť späť do hry a prišlo a teraz Extatus majú dostatok peňazí, aby dokúpili, takže musia zastaviť tento pokus o comeback. No a samozrejme musí taky vyhrať, inak dají Extatusu další. Další prostor pro to, aby se mohli nakoupit, co chtějí a Gunrunners, když teďka prohrajou, tak na tom zase nebudou vůbec dobře. Vidíme bombu. Robí to ten klasický, taky ten klasický reset bonusou, no, to je velmi zlá věc. 1500 nebo 1400 dokonce dostanou po vyhraným kole. A to za CTčka, kdy ta zbraň stojí 3500, tak to je prostě hrozně málo. Jak se to zatím docela v podě v defaultu, když jeden z nich prošel daleko, daleko na dlouhou. Tam je Devil, ten zvládá otvírat na baštíka, ten umírá a k němu ještě Nuget, tak Ačko se zdálo být docela v pohodě, nakonec až Rayo musel Devila vyřešit. No a mezi tím se může bomba v poklidu přesunout přes short. Tři hráči týmu Gunrunners čekají na CT a uvidíme, jestli vůbec půjdou do toho Ačka, do toho retakeu. No videli sme, že dokázali Gunrunners predošlo kolo veľmi krásne dobiť a bez straty na živote, ale týmto sa Extatus podľa mňa už potrapí o mnoho lepšie ako predošle kolo. Na tých schodoch pripravený práve Snakes, veľmi pekne Zuhy podaril si jedným z hráčov, ale pozrite sa na to, molotovy na obi dvoch stranách. Jeden vyúdil hráča Extatus, druhý vyúdil, ale dokonca aj zapalil jedno z hráčov Gunrunners, Barbie úspešnejšie ugrilloval jedno z týchto hráčov na tom shorte, ale posledný Jekyll s Kalachom bude musieť kempiť. Bohužiaľ, nemá šancu už dobývať, bomba vtíka veľmi rýchlo a v dolných katách bude čakať na nejaký ten exit frag. Queston tam pomaličky skacká, ale nakoniec, nie, vráti sa späť, takže možno uvidíme nejaký ten sú... Boj, jedna, rozum jedna, je to tam, Jekyll v tomto prípade úspešnejší, Queston sráca gun, Jekyll si pripisuje úspešný exit frag.
Podarilo sa mu ukempiť Kalach do ďalšieho kola, no a presne podľa očakovania výhra, prehra, bonusy resetujete a v tomto momente Gun Runners teda s veľmi ťažkým nákupom. Vidíme, že Jekyll jediný ukempil Gun, ostatní si tam poprehadzovali pištolky, Beast King trošku ešte dokúpil navyše, ako by mal, vidíme tam vestu a helmu. No, toto kolo určite nebude ťažké pre Extatus. Ja teraz budem mať teraz veľké ťažkosti, rýchly prekon na B, Devil si poradil Jekyllom, presne ako to sme videli aj prvé kolo, bez väčších problémov, Barbie pokračuje, Zuhy nemal šancu. Ečko plentnuté za 1-0 teraz a poslední traja hráči Gun Runners musia s pištolkami už asi len smutne pozerať, že toto kolo pôjde na stranu Extatus. Queston vybehol z toho okna ako Robocop, poradil si dvomi hráčmi týmu Gun Runners za posledný Beast King. Iba s 5250 questovou helmou niekde ďaleko, ďaleko od plentu, vidíme ho na tom radare prechádzať pomaličky pred bečkový plent. Uvidíme, jestli tam něco uloví. Já si spíš myslím, že moc ne. Všichni hráče Extatus odchází směrem na Ačko, takže za Baštíkem se tady nikdo nepodívá. Ten tady zůstane úplně sám. Ďaleko, ďaleko tu, aby vôbec stretol čo len jedno hráča týmu Extatus. Beast King si teda ušetrí 5250 aj s Vestou helmou, čo nie je úplne zlé, predsa len tisícka k dobrú, pištolka taktiež dobrú. Takže lepšie ako umrieť. Bolo by to proti Kalachu na ďalku o mnoho, mnoho ťažšie. V tomto prípade teda plný nákup hráčov Gun Runners, vidíme tam jedine teraz Zuhyho, ktorý má FAMAS. Ostatní hráči, pomerne plný nákup. Jediný Nugget s AWP-kom teraz volil radšej AWP-ko bez helmy. Čo ale proti kombinácii 4x AK, 1x AWP nie je vôbec taká tragédia. Predsa len Kalašnikov vám dá na náboj do hlavy, či máte helmu alebo nie. Jediné diera môže byť záchranca, keď máte helmu. No ale teraz nepríjemný Molotov trošku popapkal Questona a Beast King toho využil. Zabíja ho na tej dlhej, otvára teda prospekt týmu Gun Runners. Ale to stále nestačí, 8-2 je veľmi zlé, rýchly prechod na bečku a pozrieme sa na to. Jekyll teraz našťastie vybehol tie dvere, poradil si s Devilom, ale Caparzo je tu na... Je ako taký záškodník z toho midu a zabíja jedno z hráčov na tom CT štarte. Jekyll teraz tu bude mať ťažké, ale dokázal peknými otočkami poradiť si s Caparzom a nepríjemne hitnúť dokonca aj Snakesa na plente. A nielen hitnúť dokonca aj zabiť Jekyll double killom teraz. Končí toto kolo veľmi pekne, dostáva Gun Runners späť do hry a tí musia teraz dať kolo čo kolo. Pretože 8 bodov za tečka pre Extatus začína byť už dosť nepríjemný stav. No a zase to není nic, co bychom od Extatusu nečekali, přece jenom je to tým, který si zatím drží tuto pětničku u nás. Jekyll tam byl docela dobře zavřený v sandviči mezi Caparzem a ještě dalším hráčem týmu Extatus. Nakonec si s tím ale pěkně poradil, i Snake se tam chytnul na nějakých těch 11 životů. To bych úplně nečekal. Hráček, který má vepředu vzadu jako docela dobrá individuální hra. Kam vedel, na tom ide jednoducho, keď vás jeden z vašich spoluhráčov umre na CT štarte a webkom, tak asi je logické, odkiaľ pôjde kapi, takže Jekyll sa samozrejme okamžite otočil a vedelo pozície, ešte predsa len máme v roku 2016 TeamSpeak, vďaka ktorému môžeme komunikovať a prezradzať pozíciu enemy, pokiaľ vás zabije. No a v tomto prípade teda nepríjemné hečka, Devil minúta na polovicu života, Molotov, ktorý teraz bašiká trošku vyúdi z toho plentu a toho hneď využije Devil, už niekoľkaté kolo, ktoré Devil pekne otvára na Ačkovom plente, tu nále cez ten CT štart vysúva Nugget a tomu bude osudné, vyzeralo to podľa X-Rayu, že si neporadil odzadu s jedným z hráčov týmu Extatus. Rey na tej dlhej, viac menej, úplne easy kill pre Caparza, za automatom spitu nemal absolútne žiadnu šancu a teraz ruky, nohy na pleca. Zuhy a Jekyll utekajú, čo im nohy stačia, pretože bomba je plentnutá, 4 hráči Extatus sú jednoznačne lační za fragmy a neverím tomu, že budú kempiť Guny. Neverím tomu, že nechajú v tomto prípade Gun Runners ukempiť Guny, vedia, že majú málo peňazí na ich strane, naopak ten finančný stav pomerne celku pohodlný, jediný Snake, ktorý teda umrel, nemá úplne ideálne veľa, ale vidíme, že sa už hráči rozbehujú a idú hantiť divú zver po tejto mape. Ale jedný, kto tu bude mať ťažké, Zuhy, ktorý je v rošteku zaseknutý a Barbie si s ním poradil. Presne podľa očakávania. Zatiaľ teda Extatus pomerne pohodlne, 9 kôl za T. Tomu ešte Gun Runners, ktorý musia ísť do EK, jediný, ktorý stihol ukempiť je Jekyll. Bude mať M4 a bude robiť nejaké ešte problémy, možno, uvidíme. Ty sa mu podarí nejakú neplechu spraviť. Pekný flash na tie schody a pozrite sa na to, Jekyll flash nepotrebuje. Čo by mu to vadilo, nejaký ten flash, nepodstatná vec.
Kaparezo nemá šancu a musí teraz hromžiť, ale pohodlný prechod cez stred. Zuhy nemá šancu proti Devilovi. Rýchle skoky Jekyla. A viete, ako sa hovorí, ani flash netreba, ani smoke netreba. Granáty sú zbytočné. Presne podľa očakávania, ako poznáme Gunrunners. Sú toto situácie, ktoré nás už neprekvapujú. Devil a Snakes, to budú mať ešte ťažké, bomba položená. Ale... ešte si vám povedať, keď si poradil s Devilom a Jekyll zabíja aj Snakesa. Myslím, že bez komentára, myslím, že bez nejakého väčšieho prekvapenia si Gunrunners toto kolo pripisujú aj napriek tomu, že väčšina z nás by bola mŕtvá už na začiatku kola. Takže plný nákup na obidvoch stranách. Vyzerá to tak, že nakoniec ešte extra tu budeme sa trošku zabajovať. A mali by sa vykašľať na granáty, lebo sú zbytočné. Double OP taktika podaní a na nás vidíme teda na Zuhieva Nugeta, ktorý budú brať. Myslím, že presne podľa očakávania jeden Bčko, druhý Ačko. Prvne vidíme jedného priamo za záhradou. Ajajaj, Baštík teraz. Pekne nenechal Davila do nejaké otváračky. Barbie čakal tento, vidí som Jekylla na tom ide a veľmi pekne mu to oplatil. Baštík iba s 20 heltami, takže tu by mať ešte veľmi ťažké. Zuhy dokonca AWPko bez helmy a bez granátov. Ajajaj, toto full auto. Toto full auto. Pozrime sa. Veľmi pekná hlava na tie schody. Smoke na mid a môžeme očakávať asi split smerom na B, ale tu je Zuhy vysunutý v katách, to Questo nečakal. Bomba mu padá veľmi pohodlne do horných kat, takže bude to môcť teraz brať. Ak sa nestane zázrak, toto by si Gunrunners mohli postrážiť. Zuhy pokračuje. Proti Snakesovi to už bolo veľa. 20 sekúnd dokonca, stihol zobrať bombu. Pozrieme sa na to, nakoniec teda takticky bude kempiť AWPko. Pravdepodobne prepak Kaparza, 13 sekúnd dokonca, tam už niečo vymysleť. Teda to tak, že finančne na tom už nie sú extatus tak dobré, ako sme to videli predošlé kolo, takže to AWPko sa určite bude hodiť. Ajajaj, nepríjemný miza, Rejo toto asi možno potrestá. Druhý flick, ale netriafa. A bohužiaľ, Snakes toto nemal šancu ustať. No a má 4 stovky do ďalšieho kola. To je hodne nepríjemný. Ďalšia vec, ktorá sa mohla strať a to je práve to, že umrel po čase. Takže nelen, že neukrepil AWPko, ale dokonca si nepripísal ani len dolárik. No ale pořád tam nejaký ten nákup Praxatus je. Že si to musí... takový ten ruský styl, kde je půlka týmu má, půlka týmu ne. Tak posledné kolo, takže moc na výber nemajú a zdá sa... No jasne. Zdá sa, že... tie píštolky dokážu byť niekedy aj silnejšie ako zbraň, mám taký pocit, vtedy má človek takú tú psychickú silu robiť rizikovejšie rozhodnutia, ktoré sú veľakrát veľkú vykúpením. No ale pozrieme sa teraz Devila, ktorý s tým AWPkom bohužiaľ neotvára. Druhý mal v strede ničoho väčšiu šancu takto zabiť, aj sa mu to podarilo. No a vidíme, že v tomto momente sa k AWPku dostáva Kaparzo a Barbie. Veľmi pekná jednička na schody, bohužiaľ výsun na tej dlhej Snakes. Nezvládol, Bašik ho potrestal. Takže neúplne ideálna situácia pre Extatus, ktorí idú 3 proti 4. Ale stále zaujímavá taktika Gunrunners, ktorí majú 2 AWPka aj počas už neúplne ideálnej zostavy 3 hráčov. Nugget teraz to teoreticky bude mať jednoduché, poradil si s Questonom. Môže pokračovať, pretože Bašik mu zlehej bere CT štart. No a posledný Kaparzo dostal nepríjemný hit na 7 a toto bude pre Bašika jednoduché, dokonca posiela jedničku z Kalachu, takže bolo úplne nepodstatné, koľko má heltov. A Gunrunners aspoň častočne vrátili späť do hry. Čas bodíkov nie je také zlé, ale ani úplne ideálne. To ne, ale tak na začiatku to vypadalo hodne, hodne špatne pro tým Gunrunners. Ja už som sa bál, že tohle budeme mít hodne rýchle so sebou, nakonec sa ešte zvládli trochu vrátiť, tak uvidíme, jestli teďka vyhrajú pistolky a překvapí nás nějak, ale spíš čekám, že tenhle zápas bude mít rychlejší spád. To tak vyzerá, všetko nám prezradí prvé pištolkové kolo. To za tečka. Keď začínali Extatus, vyzeralo veľmi nepríjemne, uvidíme, čo sa to bude opakovať, alebo sa teraz Gunrunners trošku schopí.
vidíme tam nějaké taktiky smerom na ten mid a podle všetko můžeme asi očakávať útok smerom na mid. Bomba je pripravená pred tým bečkom, jediný teda hráč týmu Gunnarz bude utekať na schody a pravdepodobne fejkovať. Nie, on bude pravdepodobne chcieť ísť odzadu. Jekyll si poradil s Questonom. Zadu na záhradke zase, na čo by nám bol smog. No a môže pokračovať za autíčkom. Pozrieme sa na to, tento burst bol chvíľku trošku nepresný. Ale nakoniec Bashi, ktorý cez CT štart rýchlo skáče a preskakuje na mid. Pozrite sa, akým krásnym double killom si poradil so Snakesem aj s Devilom. Posledný Caparzo s USPčkom Slimičom bude sa hrať na Bonda, ale či to bude stačiť, neviem. Sice má vestu, ale to bude veľmi ťažké. Náboje dochádzajú a hráči na blízko. Nakoniec sa mu podarilo uísť, ale táto situácia je na versus 3, pokiaľ sa mu nepodarí niečo spôsobiť. Pekný double kill ešte nakoniec na Rea. Baštika. Posledný Zuhy, ale nemá defúzky, takže musí utekať. A neporadil si úplne ideálne a Zuhy ešte trošku zaváhal. Neporadil si úplne ideálne, pretože bohužiaľ o Zuhym nevedel, že je na tej záhrade a tak to dopadlo. A kdyby sa tam Caparzo ešte spamatoval, uvedomil si, kde Zuhy a trafilo, tak by mohol ešte mít docela dlouho hlavu v dlaních, pretože tenhle frak odzadu musí vždycky dát. Aj, tak. A to je nepříjemné. To mě potěší. A Barbie to aspoň trochu vrátil zpátky, Baštík, který dostal na půlku ze scoutu. A uvidíme, jestli Gunners budou zkoušet, ale zatím to vypadá, že jsou hodně v pohodě. Že spíš čekají, jestli Extatus se nerozhodne k nějaké agresi, nebo něco vyrašovat. Nebo aspoň vytáhnout s flashem, uvidíme. No, Gunners nám mezi tím kráčí pomalu na tu dlouhou, tam ale čekají hned tři hráči Extatus, tohle by se mohlo týmu Gunners docela rychle vymstít. Uvidíme, jak si s tím, jak se to teďka poradí. Každou chvíli to musí zjistit. No a Devil hlavně musí slyšet zoomování a kroky. A to je nakonec toho komické až teď, ale vypadá to, že Gunners jsou úspěšnější. Nugget a Jekyll společně s Henrym získávají hnedka tři fragy. Snakes zvládl vrátit jenom jeden na zpátek. Poslední Barbie se scoutem, ten ho asi save, nic jiného mu totiž nezbývá. Jedině, že by teďka nějakým lucky shotem trefil třeba tři hráče za sebou do smouku, to se ale nestalo. Barbie tedy, no, zkusí nakonec na short, tam se potká s Railem. Tohle je ještě docela zajímavý souboj. Barbie z 50 životy. Dva hráči jsou hodně nahitování, ale neměli by s tím mít nějaký větší problém. Jekyll nakonec Barbie ho zabil. 8-9, Gunnarz docela dobře stáhli po vyhraných pistolkách. To teda nevyzerá vůbec zle. Gunnarz se naozaj usilují o comeback. Predsa len pištolkové kolo, Force by, Extatus teraz musí ísť do čistého heka, takže myslím, že by sme v tomto momente mohli vidieť remizu. Mohli by sme vidieť vyrovnaný stav. A 9-9. Bez komentára. Bez komentára. A nechcem vedieť, čo práve musí Kapar zohoriť na tým spíku. Tie slova nebudú určite príjemné a zo pár teplých nádavok tam určite padlo. Na adresu Jekylla. Paštík pekný, prechod cez mid, Questo na CT nemal šancu. No, Barbie tady ještě dostává vyhečkováno na short, zbylí tři hráči týmu, jak se to zkusí ten short vytáhnout, tady ale čeká Jekyll, zabíjí hned dva. A s posledním si poradil Raylo. 9-9, to bylo hodně rychlé. No, to bude ještě zaujímavé, v každém případě, ale teda plný jako týmu, jak status, uvidíme, či budu vědět něco vymyslet. Ani Gunnarz nejak neumierali, tak nepotrebujú svičnúť za AWP-ko. Takže neuvidíme tam AWP súboj medzi Caparzom a Zuhym. Abo Nuggetom. Takže 5 automatom proti 5 automatom. Toto kolo nám aspoň trošku načrtne, ako by tento zápas mohol ešte vyzerať. Gunnarz sa rozhodli ísť rýchlejšiu, akčnejšiu, agresívnejšiu taktiku smerom na to Ačko. Snakes teraz pohodlne zlehej, ale moc sa ukazoval Caparzo. Bude musieť sťahovať Queston, teraz double killom ešte zachraňuje situáciu a toto nevyzerá pre Gunnarz vôbec dobre, 4 vs 2 a Nugget s Jekyllom teraz budú musieť čeliť nepríjemnej prevahe. Jekyll si poradil s Caparzom presne podľa očakávania naľavo ten smog, ale ten by nemal robiť žiaden problém. Queston umiera a posledný Devil spolu s Barbim. Našťastie to nemali až také zložité a nenechali sa dostať do Gunnarz do vedenia. Nenechali sa zahnať do kuta. Extatus teda pripisuje 10. bod. Dostal sa k dvojcifernému číselku, ktoré poteší. Vyhráva o jeden bodík.
Kanárez mají však našetrené dostatek peňazí, takže môžu dokúpiť dokonca aj Javebko. Na opačnej strane je to neúplne ideálne, dokonca nielen, že vidíme scout, ale vidíme ešte aj FAMAS, takže nákup ani zďaleka není vyrovnaný. Kalach proti FAMASu nie je boh väčšieho, Javebko proti scoutu taktiež. No, minúta 20 dokonca, v tomto prípade Gunnars vedia, že asi radšej nepôjdu do niečoho rýchlejšieho a idú do defaultu, bomba pripravená pred bečkom a ostatní hráči sa rozmiestňujú po celom Dust dvojkovom. Au. Tak. Čo na to povedať, no. Zuhy teraz hromží asi podobne, ako keď Caparoza dostal, na tom ide Kalachu ze štartu. Niečo na podobný štýl, vieme si to predstaviť, ale Rayo teraz postrážil tento mid. Neviem, čo Caparoza očakával, ale toto bolo už aj nad rámec jeho síl. Teda stav vyrovnaný 4 vs 4. No hlavne sa Gunnars rozhodnú ísť na Bčko splitem, jak to zatím vypadá. Když ta bomba je pořád ve spodních katech, tak to bude mít barvy. Dosť těžké, až teď ale umřel. Tak zvládl ešte Bašíka zjít sebou Devil. Tam ešte nejaký ten frag vrátil. Snakes a Devil zústali poslední z statusu. A bomba pomalu. Společně s celým týmem Gunnars, teda se dvěma zbývajícími hráči samozřejmě. Míří na Bčko, uvidíme, jestli se povede, jak to musí zastavit plant. Zatím to vypadá, že ne. No a Snakes s Devilem teď zkusí ještě počkat, jestli někdo z Gunnars neudělá chybu a neskusí vykouknout z pozavedny a dát tak najevo svoje pozice a kill zadarmo. No a Jekyll to udělal. Společně se Snakesem tady Devil zvládají dobíjet Bčkový plant. No tak to je hodně velká škoda, tým Gunnars to tady měl pěkně připravené. Nakonec celé Jekyll píknul dveře a na to umírá. Ja by len zo zaujímavosti zaujímalo, chcel by som si vypočuť ešte raz toto potom v kľude. Do srandy si to zapamätám. 9-11. Čo presvedčilo Jekylla, že si nemusí kryť tie kata? Lebo bol teda za to krabicou absolútne exposed. Žiadne granáty neleteli. Viac menej tam len dupali. Aj to sa mi zdalo, že pomerne potichučku sú obidvaja. No nevadí. No, mohol si na to vsadiť, že jo. No. V takom kole na takéto niečo nevsádzaš. Úplne open taktika 2v2 a nepozeraš si jeden z veľmi evidentných splitov, ktoré sa robia na dobíjaní Bčka. Jak kata, tak B. No, uvidíme. To by ma zaujímalo. Možno sa len teraz trošku paranoja prejavila kvôli tým granátom. Jak vždycky pri Gunrunners. Nákup na obi dvoch stranách, ktorý nevyzerá úplne príjemne. Jak pre Raya, tak pre Questona, ale Caparzo už má výpko. Zdá to na rýchly útok smerom B a dokonca ani nie poriadny split. A nakoniec to bude asi split, ale taký ťažkopádnejší 4v1. Nie, je nakoniec jeden ide na tie schody a bude to teda útok smerom na B s tým, že jeden pôjde od chrbta. Útok sa pomaličky, ale isto dokáže premiesniť. A pozrieme sa na to, Zuhy, pekný double kill. Baštík presne podľa očakávania poradil si s jedným hráčom na to máčku. A teraz Snakes troška ťažko padne, ale nakoniec sa mu to horko ťažko podarilo. A isto teda ešte vyrovnaná situácia, 2 vs 2, bomba už je položená, takže čas hra proti Extatus, tí musia utekať. Vidíme, že obidva hráči majú defusky, Queston aj Snakes, majú pomerne dosť veľa healthov, jediný Queston trošku zde vyhodený o FAMAS, ale vyzerá to tak, že si nesvičí za žiadnu zbraň, ktorá nie je k dispozícii. Queston teraz nepríjemné hity, rýchly flash a toto pohodlné Snakes sa dostáva až na plen, ledva si porazil so Zuhim, ale nakoniec úspešne a Queston pokračuje zabíjať Jekylla, takže defus je tu, 12 bod pred Extatus a Gunnars teraz pochybili, obrovský pochybili. A toto ich môže dostať do obrovských problémov, aj čo sa týka financí. Napriek tomu, že plantli vidíme, že majú iba 3200, 200, 500, 800. To nie je úplne príjemné. Asi môžeme očakávať nejaké pištolky. A hlavne, ak sa tu po druhé za sebou v 2v2 dobýva Bčko, to by sa asi nemielo úplne stávať takovýmu týmu, ako je Gunrunners. A na tom by asi mohli ešte trošku zapracovať. No neviem, na tej komunikácii, nebo co sa tam môže stáť? Jak sa tak stane, že dvakrát za sebou ti dobýva Bčko? Pomalu, nebo pomalu, docela hodně rychle, Raylo ještě zvládl si poradit s tím minimálně s dvěma hráči, jak se to jsou, kteří se rozhodli vyběhnout na dlouhou. Tohle ale bylo hodně rychlé kolo,
Mně se na začátku zdálo, že tam Gamranos budou chtít jít nějak jako pomalu, ale jako se seběhlo v několika sekundách. No, 13-9 a Gunners tento nákup musia dať, ak chcú vôbec pomyslieť ešte na to, aby boli schopní tento zápas dať. Vidíme peknú vežičku, pravdepodobne dokát, ale tu na bohužiaľ. Kaparzo misuje, Questo nepriamne hitnuté na 36, takže nejaká tá výhoda pre Gunners tam je, nejaký ten handicap. Jekyll teraz nepríjemne. Za krabičku, ale bol tam pre jeho šťastie smog. Ečko, ktoré ešte našlo Questo na nečakanie. Tepelne navádzané Jekyllové hečko. Pomaličký prechod hráčov. Gunners na to B. Vidíme, že sa už 4 pripravujú a toto bude evidentne úplne identické kolo, ako poznáme. 4 hráč smerom na B a jeden mid, ktorý pôjde. Vyzerá, že prvý, aby trošku nalúkoval hráčov na Bčku. Jak pri dverách, tak na plente. Vyzerá to, že Rayo si ale poradí s Barbie na tom plente a to bude obrovský problém pre Questona, ktorý má veľmi malo healthu a Jekyll ešte aj úspešne na Questona bečke v tomto momente dobité. Bašik teraz pekne pri CT štarte si poradil so Snakesom a poslední dva hráči týmu Exatrus, to bude mať teraz ťažké, ale pozrime na to, nehajčme Flintu do žita. Kaprazo si poradil s Bašikom, David okamžite na Zuhiho, je to teda situácia 3 vs 2, bomba už je položená. Obidva hráči to budú mať ale stále veľmi ťažké, teraz žijúci hráči týmu Gunrunner za Jekyll, Rayo, ktorí majú po 36 a 29, pardon, 30 healthov. Jekyll je v tomto momente mŕtvý, môže pokračovať Devil, nakoniec nie, iba Jekyll, iba Jekyll a toto bude ešte veľmi ťažké. Kaprazo už má Kalašnikov cvičnutý, ale Nuget úspešnejší tečka a zabíja aj Kaparza, takže Gunners toto kolo, ktoré potrebovali vyhrať, aj vyhrávajú, dostajú sa dvocifernému číselku 10-13 pre Exatus a ešte stále napínavý zápas pred nami. No, pořád, uvidíme, co si teďka Exatus rozhodne koupit. Vypadá to, že nic extra, Kaparza to má nějaký dva granáty, jinak Exatus jde jako. To zní jako docela rozumný rozhodnutí Gunners mezi tím naskládání před dlouhou. No, tak se to teďka pobíhá po Ačku, jak kdyby... No, tak ne, oni jsou nahoře na shortu a mně se tam z minimapy zdálo, že běhají na CT spawnu tam na svátky, to samozřejmě není realitou takového týmu jako Exatus. No, Gunners mezi tím prochází na tu dlouhou, Exatus vypadají, že jsou na tohle docela dobře připravení, i když ve třech teďka stahují směrem k shortu. No, teď se nám asi strhne nějaká větší přestřelka na Ačku Emplantu. Tak ne, Exatus se rozhodl vytáhnout přes mid, až teď zjišťují, že bomba je položena na Ačku. Jekyll mezi tím zabíjí Devila. No a Kaparza tomu to ale vrací zpátky. No, vyzerá, že toto kolo pre Exatus nevyzerá úplne pozitívne. Ale tak, dalo sa to očakávať. Dokonca Gunners nepriamne hitnutí všetci skoro okrem Zuhiho. Ja si ale poradil s Barbim, ktorý sa ešte pokúšal zlehe niečo vymysleť. 11-13, takže Exatus ešte nakoniec budú trošku problémovo pozerať na túto mapu. Vidíme nákup podľa očakávania, jediný teraz Snakes, ktorý nemá na nákup 3300, takže tam bude znova nejaký FAMAS. Bohužiaľ tento hráč už pomerne polovicu kôl nie je úplne ideálnym nákupom a zbytočné preskakovanie na tom ide bez smokov. Naozaj neviem, čo si mám o tomto mysleť. Jedno klasické hejčko, ktoré treba hodiť na ten mid efektívne, aby AWPkár nič nevidel. Po prípade smoke, ale smoke sa teraz viacej využíva na to, aby ste smokli bečkové východové dvere. Takže, bohužiaľ, Barbie, ktorý má iba 51 životov, vďaka tomu, že na mide sa tam nič neudialo, čo by mohlo zabraniť sniperovi nejak to vystihnúť a pozrite sa na to. Veľmi krásne teraz. Nejakým spôsobom okabátili Kaparza na tej záhrade. Donutili ho vystreliť a vďaka tomu si s ním Rayo dokázal veľmi efektívne poradiť. No, Questo teďka videl hlavu za Xboxem na midu, tak uvidíme, jestli z toho zejde nejakých víc informácií pro Exatus. Pořád ale platí, že Kaparzo je umrtvý a Gunners skúsí z midu dobít jednu z částí mapy. Jekyll pomalu otvírá Ačko. Myslím, že môžeme... No, zatím nemůže přijít na toho hráče, který je v rohu. Ten se mu rozhodl neukázat až teďka. Padají smoky, padají granáty. Na Ačkový plant a Gunners postupují přes short. Devil si s ním ale docela dobře poradil.
No, náš Nugget bude tím fragujícím hráčem za tým Ganano, zbývá už ale strašně málo času. I když by tady Rail zabil úplně všechny, tak 3 sekundy do konce kola jasně rozhodnou o tom, že Extatus tohle kolo vyhraje. No a Ganonas už musí trošku šlápnout, jestli chtějí ještě pomýšlet na to, aby vyhráli. Velká škoda Snakes, který nedokázal preděrovat pravé Rea za Maruš, který má iba nějaké 2-3 healthy. Tam by stačila jedna zbludila gulka, která by se mu naozaj šuchla o čapicu a umrel by. A bez času, teda počase umrel by nebolo ideálne, pozrime sa na to. Naozaj, bez komentára. Neviem, čo si vôbec naozaj teraz, jak to tu myslíte, to základné chyby, ktoré dokážu rozhodovať zápasy. Queston, ktorý má iba 36 healthu, pokiaľ by sa teraz išlo nejaký rozumný ráž na B, alebo taktika nejaká pomalá smerom na B, tak by to Queston mal veľmi ťažké, pretože by čelil 36 healthami proti Kalachu, ktorý by ho dokázal zabiť extrémne jednoducho. Takže toto sú úplne zbytočné chyby, ktoré teraz Extatus robí a pevne veríme, že nebudú za ne platiť. Lebo toto neviem si predstaviť, prečo by už na takejto úrovni hráči práve ako Caparzov, Queston, Devil, Snakes či Barbie vôbec dokázali pripustiť. Jeden obyčajný smog za 300 alebo hečko za 300, ktoré dokáže zabraniť cez 70 healthový damage, ktorý vás dokáže naozaj počas tohto kola zabiť. 50 sekúnd dokonca a pomaličký gameplay Gunrunners, ktorí už musia toto kolo vyhrať, ak nechcú vidieť matchpoint. No musí, jinak ta 15 tam bude a nic s tím Ganonos neudělají teďka. Na třech lidech v horních katech, dva zůstávají na midu, vypadá to docela jednoznačně, tady padá ten smoke. Tady si Queston bude muset vyskočit na bednu a myslím si, že tam bude díra. Ale zatím se hráči Ganonos skládají spíš do kat ve čtyřech lidech. Taktický flashik, ale ten veľa nespravil. Barbie si poradil, že Kilo mal okamžitě comeback nugget, poraže Barbieho a nějakým způsobem vrácia tento kill, pomstil svojho spoluhráča, bomba je v tomto momente plantnutá, takže toto vyzerá pre Extatus veľmi zle. Tí však nemajú určite podľa toho, jak sa na radare siahujú peniaze a je to tak. 150, 300, 0, 650, 450, to nie je úplne ideálne, takže nemali by vôbec nákup a tento camp troch zbraní by bol úplne ideálny, aby sa dokázali vrátiť do zápasu ešte s normálnejším nákupom, predsa len dobývať bečko, pokiaľ žijú 4 hráči za teroristov, to nie je úplne ideálne. Nie je to nemožné, ale nie za stavu 14-11, pokiaľ nemáte peniaze. Viem si predstaviť, že by do toho chalani išli, keby mali všetci tak po 2-3 tisícky. Takže toto je viac menej celku darované kolo Gunrunners a bohužiaľ presne podľa očakávania na tom bečku, kde bohužiaľ Queston mal minuté cez pol života, čo je strašne veľa, Barbie bol na nebezpečnej pozícii, kde bol schopný iba vymeniť kill za kill, takže situácia a taktika, ktorá naozaj korešponduje, tam nebolo vôbec o čom. Toto Gunrunners zahrali učebnicovo a Extatus to učebnicovo pokašľali. No, aby sa neopakovala tá situácia ze včerejšieho večera, kdy sme se smutkem počí sledovat. Ani to nepripomínaj, lebo se mi otvára noži v ovačku. Jak každý kolo ukládali tři hráči. No a nakonec to došlo až k tragickému konci. Extatus tohle určitě nebude chtít dopustit. Fuh, ale teraz si Questo naozaj koleduje na tom ide. Že by som mu neveril, ale takto superiť za webkom na tom ide. Sice o trošku úspešnejší a podaril som mu Rea hitnúť na 62. Ale toto si pýtal naozaj smrť. Toto si pýtal naozaj smrť a zbytočné chyby. No, myslím, že nemusím komentovať. Teraz chýbali Jekyll len náboje. Tie sa pridať bohužiaľ nedajú nejakým spôsobom, ktoré zabezpečili ten kill na tom ide. Takže pre obrovské šťastie Questona, našťastie má Kalach, aj Jekyll o Kalach má iba 30 nábojov. Lebo ten smog na tom ide, samozrejme zase nebol úplne ideálny. No pozrime sa na tento boost, jajajaj, veľká škoda Gunrunners teraz. Keby chvíľku počkali, tak by sa tam Barbie ukázal, no jednoznačne, pozrime sa na to. To by si pýtalo, no a tento ťažký nákup, v ktorom sa Extatus nachádza, Scout Deagle. Vyzerá úplne ideálne, ale Caparzo má ABP-ku a vidíme Questona znova na tom plente. Ten má však veľmi malo healthov, polovica života nie je úplne ideálna, je to iba scout, to znamená, že toto môže byť ťažké, ale pozrime sa na to, Questom double kill! Bašek je mŕtvý, Reo pekne dostáva taktiež zuhy, ale prechádza na plen, potrebil sa double killom, triple killom, dobýva bečko, vyplendá poslední dva hráči, Caparzo a Devil. Musia teraz dobývať bečko znova za veľmi ťažkej situácii, takže toto asi, neviem si predstaviť, že by do toho išli. No, teraz už to teoreticky možné je, 2 vs 2 a je to tak, Caparzo sa pokusí, škoda, že odzoomoval, toto by si určite stihol zoomnúť, stihol by aspoň hitnúť na polovicu cez tie dvere, ale nakoniec nie. Žije bohužiaľ pekelná dvojca týmu Gunrunners, Zuhy a Jekyll, toto asi nemá šancu Devil ustať a presne ako očakávam, Zuhy a Jekyll si to pekne postriedali, zabijajú jeden aj druhý. 14-13 a toto sa nám ešte v celku znepríjemňuje pre Extatus.
Pokud... No a tohle kolo byla přehlídka napřed Questona a jeho scoutu, pokud si to dobře pamatuju, a potom Zuhyho a jeho parádního dobytí, kdy triplokillem zajistil čistý přechod Gunrunners na Bčko. No a podívejte se na exatosti, se rozhodli ve dvou lidech vytáhnout katy. A zbylí dva čekají na dlouhé, nevím, jakmile tenhle smuk rozplyne, tak se možná zase strane nějaká akce na longu. Důležitý ale je, že Extatus má eko. No a tohle musí Extatus čekat, v ten moment, kdy mají dva lidi vytažené katy, tak musí čekat, že přijdou nějací hráči na dlouhou. No a Nugget se Zuhym s tím ale nemají žádný větší problém. V klidu přechází přes všechny tři hlídající hráče k tomu Extatus. Kaparzo ještě mezi tím umřel někde na midu. A co s tím teďka bude Barbie dělat, to mě zůstává otázkou. No, Barbie se teda možná název pokusí bavit nějaký ten exit frag, ta bomba pěti žijících hráček Gunners. Věci Gany, vidíme teda už nějaký souboj mezi Jekyllom a Baštíkom. Barbie, no ale Baštík úspěšnější, Barbie bohužel umírá s pištolkou, nemá šancu, no a pozrime se na tě peniaze, to je bez granátu. To jsou Gany naozaj skoro absolutně bez granátu. A dobré vidím, že nikdo nekupil defusky počas stavu 14-14. Či se mi to len sníva? Ono se mi to nesníva, hráči zvolili radšej granáty, aspoň jako jedny defusky. No tak, od velmi detailných a zbytočných chyb hitovania na mide po nekúpení ani jedných defusek. A Snakes teraz velmi pekne vysúva ten mid aj spolu s Kaparzom, ale toto bude nakonec len tak úspešnejšie, že by pre Extatus poslední Nuked a Reo. Ajajaj, tesne Reo hituje, ale míňa. A pozrime sa na to, Snakes už nemal na druhý náboj šancu. Tam to bolo pomerne dosť pohodlné. A uvidíme rýchly prechod na to Bčko, tam je stále zakempený za očičku jeden z hráčov týmu Extatus. A pozrime sa na Questona, pekne odzadu postačilo mu to natoľko. A my si poradil s Reom a pokračuje aj Barbie s Nuggetom a počujeme tento legendary sound. Mm-hmm. Matchpointu, takže remíza už je istá, Extatus v tomto prípade si pripisuje minimálne, mám taký pocit, jeden bodík za remízu a ešte si to môže spríjemniť výhrou. Tak, a to je přesně to rozhodnutí, kde se ukáže, který tým je lepší. Když Extatus nekoupil ani jiné defusky, tak věděli přesně, že budou takhle vytahovat čvr. No a co se tam pak stalo, to jsme měli možnost všichni vidět na vlastní oči. Gunners tedy musí získat to svoje kolo, aby mohli mít jeden podík pro sebe z tohohle zápasu. No, jinak to bude prostě jenom prohra a na to, že to bylo 16-14, na to už se nikdo ptát nebude. Historia se pýtat na... Skore pýtať určite nebude. Dôležité je vyhra alebo prehra. Či už ste dostali na skúške Ečko alebo Hačko je nepodstatné. Hlavne, že ste prešli. No ale Xanarans majú naozaj dostatok peňazí, takže... Možno nakúpiť a pozrieme sa Rejo, vie o Devilovi. Čo povedať, Devil sa tam točí ako na kolo točí. Vieme, že bomba pomaličky prechádza smerom na B a toto je absolútne podobná taktika, ako sme boli vidieť včera. Práve proti Hellraiser za Reo otváračka na tom Bčku. No, toto nevyzerá vôbec dobre, killy sa nám otačajú zo strany na stranu, ale o niečo horšie sú na tom Extatus, ktorí sú momentálne v ťažkej situácii 2 vs 3 a bomba je znova položená, ale je to 15-14, takže v tomto prípade už Gany Campy nemôžu a musia ísť do toho. Kaparzo a Snakes zas, raz a znova zostávajú v ťažkej situácii. Proti trojci hráčov Gunners spletnú to bombu na Bčku. No a toto už sem niekoľkrát povedlo za tenhle zápas. No, uvidíme, či na tom ide si postrážia práve Baštíka, ktorý je tam veľmi pekne schovaný a toto vyzerá na double kill dokonca! Dostatok nábojov, ale nakoniec Snake si poradil. Ale čo to viac zmení na veci, bomba tíka strašne rýchlo a toto je GG, well played, Rayo. Diero dokonca posiela Snakesovi na mid pozdrav a je z toho remíza 15-15. Tak, Extatus, teraz bohužiaľ veľmi takými základnými chybami remizujú túto mapu, ktorá mi teoreticky prišla, že by mohla byť pohodlná pre nich. No škoda. No škoda na začiatku.